Aké sú trendy v online marketingu? Hovoriť budeme s Ľubomírom Štulreiterom, online špecialistom práve na túto tematiku. Dovoľte, aby som ho teda privítala. Vítajte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer. Rozprávali sme sa celkovo už my dvaja o tom, že čo ten online marketing je, ale skúsme to priblížiť tak trochu divákom. Tak takovou zjednodušenou rečou online marketing je vlastne všetky aktivity, ktoré robíte na internete preto, aby ste získali pozornosť ľudí, aby ste ich zaujali a postupne, aby ste ich presvedčili, nech sa stanú vašimi zákazníkmi, aby si od vás kúpili váš produkt, vašu službu. To je niečo, čo robím ja na svojej stránke, ale je to aj niečo, čo robím na stránke možno niekoho iného? Tak môžete to robiť na svojom vlastnom webe, môžete mať napríklad mobilnú aplikáciu, už v dnešnej dobe môžete ten online marketing robiť prostredníctvom iných webov, platiť si reklamu trebárs na iných weboch alebo vo vyhľadávačoch na sociálnych sieťach. A nie je teraz tej reklamy trošku veľa, povedala by som, aké to bolo pred, dajme tomu, 5 rokmi a aké to je v súčasnosti? K tej reklamy je stále viac. Možno je to už aj kontraproduktívne to množstvo, lebo mnohí ľudia si jednak inštalujú nejaké adbloky a podobné aplikácie, aby tie reklamy videli menej a jednak vzniká tzv. Banerová slepota. Ľudia tie banery jednoducho ignorujú, nevnímajú ich, že sú tam. Takže tie reklamy možno by mohlo byť menej, ale my to nezmeníme. Bolo jej celkovo menej pred tými možno 5, 6, 7 rokmi? Áno, ako sa to vyvíja, firmy vlastne sledujú, že svojich zákazníkov prakticky všetkých už majú na internete. Každý má ten internet, alebo skoro každý ho používa prakticky každý deň, takže o tom, kde používame internet a ako často, samozrejme na to sa budem tiež pýtať, ale čo je takou tou najväčšou chybou firiem v rámci ich online marketingu? Tak asi taká základná chyba je, že tie firmy nesledujú dáta, nesledujú trendy, nezamýšľajú sa nad stratégiou, často ani nevedia, aké majú výsledky, čo im ten online marketing prináša. Jednoducho majú kampaň, sú spokojní, že im beží reklama a ani nevedia, že za tú reklamu zaplatia viac, ako im reklama priniesie. Keď hovoríte o platení za reklamu, mňa zaujal jeden výraz, myslím, že to je pay-per-click, teraz neviem, čo to je. Pay-per-click. Pay-per-click. To je v podstate systém spoplatnenia niektorých reklamných systémov na internete, kde sa platí len za ten klik, nie za zobrazenie reklamy. Ak máte treba 1000 zobrazení a z toho klikne len jeden človek na tú reklamu, tak platíte za toho jedného človeka, čo klikol. Ale tam pravdepodobne sa ten jeden klik je zrazu oveľa drahší asi ako. Tak áno, reklamné systémy si samozrejme sledujú efektivitu svojho reklamného priestoru, takže tie kliky predajú vlastnejšie tým, ktorí majú vyššiu mieru prekliku, ktorým ľudia na tú reklamu klikajú viac ako tým, ktorým nekliká nikto. Keď hovoríte o klikaní, veľa teraz chodí možno nejakých tých inzerátov na prácu v tom zmysle, že budete platení za klikanie. Tak to je možno, že niečo s tým spojené, pravda? Tak neviem, to nejaké klikanie veľmi význam nemá, lebo tie reklamné systémy to majú ošetrené, aby vlastne minimalizovali tie falošné kliky, ktoré nevedú k očakávaným cieľom. A keď hovoríme o falošných klikoch, neraz sa stalo napríklad, že som omylom preklikla nejakú reklamu alebo niečo podobné, dostala som sa na stránku a už mi potom chodili reklamy len o tom, napríklad auto. Vraj som mala záujem pravdepodobne o nejaké auto a zrazu mi chodili reklamy na iné značky aut. Mala som ich všade, vyskakovali mi viac menej pomedzi text, kde sa dalo. Tak ak sa vám zobrazovala reklama to webu, na ktorom ste boli. Od všetkých inzerátov, od ošúchaných aut, po tie najnovšie, naozaj všetko. Sú tam dve možnosti. Buď vám zobrazovala reklamu ten web, na ktorom ste boli, treba ste sa zaoberali nejakou, alebo zaujímali o nejakú značku automobilovú, boli ste na webe jej predajcu, tak to sa potom volá remarketing, alebo niektoré reklamné systémy to volajú retargeting. Tam je princíp ten, že vlastne ten web vás zmeral, že ste tam boli, zaznamenal to. Reklamný systém má tú informáciu a keď vás nájde na inom webe, kde oni majú svoj banner umiestnený alebo tú reklamnú jednotku pre banner, tak vedia, že vy ste to, kto bol na tom webe a zobrazí vám reklamu toho predajcu automobilov trebárs. To je dosť, už povedala by som, chytré. Už ma to dokonca bombarduje viac menej. Potom tak, nemám pocit svojho vlastného súkromia. Toto už ani nie je nejaký taký veľmi prepracovaný systém. Existuje potom ešte aj dynamický remarketing, kde vlastne vidíte nie všeobecnú reklamu,
toho, tej firmy, ale vidíte konkrétne produkty, o ktoré ste sa na tom webe zaujímali. Pozrite si treba nejakú kozmetiku, nejaký konkrétny parfém a o chvíľu uvidíte všade ten parfém, ktorý ste pozerali. A keď to bude v budúcnosti? Budú mi chodiť ponuky rovno domov, alebo sa niečo takého nemusím bať? Tak nie rovno domov. Budúcnosť online marketingu je stále online, je to na internete, je to na mobiloch, takže budúcnosť ide tým smerom, že bude viac personalizácie, bude viac optimalizácie, viac automatizácie. Hlavne tá automatizácia, to je taký trend, ktorý dnes už nabieha aj v súvislosti s prichádzajúcou umelou inteligenciou. Mm-hmm. Napríklad firma Google to už prezentuje ako svoju konkrétnu predstavu v najbližších rokoch, že od online marketérov ona vlastne očakáva to, čo robia v súčasnosti, že sa hrabú v tých číslach, vyhodnocujú, optimalizujú a tak ďalej. Budúcnosť v tomto zmysle sa zase vráti k tomu, ako ten marketing fungoval v minulosti. Od online marketérov sa bude očakávať to, ako od bežných marketérov zamysliť sa nad tým, spoznať tú cieľovú skupinu, určiť si stratégiu, vymyslieť kreatívu a tak ďalej. A o tie činnosti v pozadí, o tú optimalizáciu sa bude starať v podstate počítač. A kým to bude efektívnejšie pravdepodobne? Tak či to bude efektívnejšie, uvidíme, ale vlastne k tomu to smeruje. A ja som dúfala, že poviete, že bude menej reklam v budúcnosti. Tak či bude menej reklam, to sa asi nedá takto jednoducho povedať, lebo ja si neviem predstaviť, že by bolo viac totiž to. Každý už vidí, že má tých svojich zákazníkov na internete, každý chce mať tú svoju reklamu, takže momentálne ten trend je taký, že tých reklam je stále viac a samozrejme znamená to aj, že sú stále drahšie, lebo je stále väčšia konkurencia v tom reklamnom priestore. Skúsme si ale tak celkovo porovnať, ak sa dá, možno aj grafom, aké to bolo v minulosti a aké to je dnes, čo sa týka používania napríklad smartfónov, ako nakupujeme, teda čo používame viac pri počítači, teda pri internete. Súvisí to s tým, čo som spomínal pred chvíľou, že vlastne firmy potrebujú sledovať trendy, takže takých pár grafov si môžeme ukázať. Keď sa pozrieme na posledných 5 rokov, tento graf konkrétne ukazuje používanosť internetu, týka sa to Slovenska, takže prakticky nič sa nemení. Ten internet všetci poznáme, všetci používame, tých 80% sa tam drží stabilne, to už nie je žiadna zmena. Mnohé firmy to vlastne uspokojí, myslia si, že ten online marketing je stále rovnaký, nič nemusia riešiť a fungujú tak, ako fungovali pred pár rokmi. Druhý graf, takisto žiadna výrazná zmena, hovorí o tom, ako tí ľudia používajú, teda aký podiel ľudí používa internet denne. Trošku nám to vyskočilo z nejakých 60 na 68%, ale zase nič také kritické. Ale toto už bude väčšia zmena. Pred 5 rokmi napríklad smartfón malo 14% z nás. Dnes v roku 2017 má 70% ľudí. Ja poznám človeka, ktorý má na gombíky telefón. Ešte sú takí, tých zvyšných 30%, ale a ten teda určite nejakým spôsobom nepracuje s mobilom. A čo tí ľudia na tých mobiloch viac menej robia, keď sú toľko na internete? Dobre, OK, videá, chápem, nejaké tie sociálne siete. Všetko možné. Mnohí ľudia už používajú ten internet ako hlavný, alebo používajú ho treba v porovnateľnej miere ako počítač pri prístupe na internet. Tento graf konkrétne, to je počet ľudí, ktorí chodia na internet z jedného zariadenia. V roku 2012 to bolo 70%. Ľudia používali jasné ten počítač. Áno. A dnes je to 20%. Tí ľudia používajú aj mobil, aj tablet. A mnohí z nich treba ten mobil, ten smartfón používajú už častejšie alebo rovnako často ako svoj počítač alebo notebook. A naozaj mnohí asi nechcú, aby sa im napríklad mama hrabala v histórii vyhľadávania a niektorým no, sa nechce. Často používajú ten smartfón, keď tam majú nejaké veci, ktoré nechcú, aby nikto videl. Ale nielen o to ide, už napríklad mnohé e-shopy majú veľkú časť návštevnosti, treba 60-70% v dnešnej dobe zo smartfónov. A ak si to nevšimnú, ak na to nereagujú, neprispôsobia tomu svoje stratégie, tak jednoducho strácajú za konkurenciou, ktorá sa tomu prispôsobila, lebo na smartfóne toho priestoru na zaujatie zákazníka je menej, je tam menší text, ak si neprispôsobia ten web, aby sa to zobrazilo čitateľne, alebo aby tie tlačítka treba tam boli prehľadne umiestnené, tak jednoducho konkurencia ich predbehne. Takže toto je asi taká základná rada pre firmy, keď teda chcete ísť trendom, alebo chcete ísť teda s davom, pravdepodobne budete sa musieť prispôsobiť na mobily. Ale čo v budúcnosti, čo by ste ešte tak odporúčil firmám?
Tak nie je len o tej mobily, treba všeobecne sledovať, čo sa v tom online marketingu deje, alebo ako tie ľudia používajú internet napríklad slepo, v tomto, slepo. V tomto prípade v súvislosti s tými smartfónmi, ale tých rôznych faktorov je veľa, ktoré treba sledovať a ono sa to stále mení, stále je niečo, čo funguje dnes inak, ako fungovalo pred 5 rokmi, takže kto to sleduje a vie sa tomu prispôsobiť, ten má výhodu. Kto to nesleduje, tak sa môže stať, že raz zistí, že si platí reklamu a nič z nej nezískal. A zaspal dobu. Zaspal dobu. Bol tu Ľubomír Štulajter, online špecialista. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem. Pekný večer. Aj vám.